Ahojte, vítajte u ďalšieho videa a dneska si idem kúpiť rybky plus ešte jednu riasogulu. Včera som si kúpila riasogulu a mne sa to v tej váze zdá také divné, také samotné. Proste nepáči sa mi to. A tak som sa rozhodla, že keď už som šla teda do obchodu, tak si kúpim rovno aj tie rybky. Momentálne som na ceste do Super Zoo. Takže idem kúpiť nejaké 2-3 rybky a ešte jednu malinkú riasogulu. A uvidím. Sice akvárko nemám, ale mama mi hovorila, že Starka má ešte jedno akvárium, lebo má rybky a asi na to mala malé akvárko, tak si ho vymenila. A potom ešte pôjdem k Starkej sa jej spýtať, či nemá ešte vlastne jedno akvárko, takže... takže teraz som doma a mám aj akvárko od Starkej a mám rybku, krásavičku. Vydrží bez filtra, takže filter nepotrebujem kupovať, ale akvárko treba umyť. Lebo keďže ona ho nepoužívala, lebo má nové, tak vyzerá takto špinavé, v ňom neviem čo. Fuj. Idem to umyť. Takže teraz som v izbe a ideme si pripraviť akvárko. Chcela som kúpiť kamienky, nemám ich. To je v keli. Takže som bez kamienkov. Vyzerá to tak, že dneska ešte raz musím ísť do obchodov. No nič, ideme si to nejak naaranžovať aspoň. Mám tu mušle, ktoré nebudú stačiť. Proste ich tam random rozhádza, takže... OK, dá sa povedať, že už to mám všetko. Ešte tam chýba tú rybku a mušlo som tam dala, potom som si uvedomila, že ich tam mám dať až potom, čo tam dám vodu. Ja si vás takto opriem. Lampa nezavadzaj. Dobre, tvorím. Ježišmaria. Otvor sa. Mori. Yes. OK, ešte tá rybka nech tam šupne. No šup, krásavica. Rybka to nie. Takže takto to je finish a viem